Ahojte, ahojte, vítam vás u Vietkongu, rýchle bitky, misia Helongport. Takže ideme za Američanov, dáme si polovinu týmu, čože je maximum, bože, niekto mi volá. Tady si dáme Horty, tu si dáme hlavní jednotky Vietkongu, aby nám to tak pekne vyšlo, kód M16, to je dobre. Ja myslím, že by sme mohli začať. Ideme na to. No, som zvedavý, ako sa mi bude dariť na tejto mape, lebo táto mapa nebola v žiadnej z... Proste, že nebola v kampani. Dobre, tak máme tých hlavných, aj keď Onstra... No, nevadí. Tak, opatrne. Ideme na to. Hej. O, tu je nejaká cesta von. Ojajaj. Ďalší Charlie! Uá, tam už sme po ťažkou strelbou, tak ideme to, kde to. Ja. Okej, toto. Ale ešte tu niekto je. Dobre. Tak všetko. Ou. Ou, chlapče, ty si ma trafil. Krokre. Krokor. Zoberiem si hneď aj muníciu. Nech mám. Chlapci. Skús mířit a nebudeš potrebovať tolik. Drzovne. Ale hovorím. Ježiň, koté. My sa zase... Krokr. Bože, ty si sa ešte ani nepohol. Z miesta. Ukáž mi to zranenie. Jo, výborné. To je prepitný. Ďalší Charlie! Ó, chlapci, vás tam bolo. No ešte, že som prvý vyliezol. Další! Prvovni zasraný! Kto zas? Další Vietkong! Ešte aj tam je jeden kokso. Sakra, vidím nepřítele! Predstav si, že aj ja, dokonca dvoch. Jeden už zdrhol. Dobre, Ja myslím, že by sme mohli vysť aj tady to. Chlapci ušli. Ó, ty svinia. Prefíkaná. Zatracení rejžo žrouti! Volino! O, nie, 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 chlape. Dobre. Doktore, dostal som to. Ty? Sorry. Zatracenie. Dobre. Tak poďte si pro mňa! Ešte tu niekde niekto je. Fú, tu nikto. Markne do tejto budovy. Ani tu. Kde ešte? Kde ešte? Aha, len tam vlastne, no. Dobre, tak poď. Rybár. Ja, tak ty kladeš odpor. Hotovo. Takže to bolo
O, ešte nie je hotovo. Ale... Ešte kde sa nám skrýva? Tam skríkol. No si to myslím. No ale nemám náboje. Hádžem ti tam granáty. Granát! Dohodíš. To bolo efektívne. Wow, no toto bolo pekné odo mňa. No to sa mi podarilo toto. Konečne nejaká hviezdička. Pardon, ešte. Zaviedko. Áno. Máme chlapcov z SF. A ideme hneď na to. Zatiaľ si tú mapu pamätám a ich pozície. A teraz som sám, takže to bude náročné a neviem, ako sa tam enti dostali. Tam dole. Takže tou cestou budem musieť ísť asi aj ja. Že tu nebudem môcť nejak preskočiť alebo čo. Dobre, viete čo, ja prvé vyvraždím tady chlapcov z tejto jaskyne, lebo sa bojím, že mi dajú zo zadu potom. Zatraci! Nie, ich tu mám. To ma netrafíš. Kurva, trefili mňa! Jo. Môžeš byť drážiť, som ťa trafil, teraz pôjdeš do penzie. Nejde... Pôjdeš späť do Ameriky. Sakra! Dostal sem to! Chlapci... Nie je vás tu nejak veľa? Smrdi zasraný! Kurva! Trefili mne! Tu je hore, že? Je jedna obeť. Kurva! Trefili mne! Hej! Dostal sem to! Zasraný komunisti! Komunisti sú nejlepší! Chcípni, smrte! Bejte je! Vylezte a pojďte sem! OK, ja už idem. Dostal sem to! To vás som dal dobre. Ešte tu by mal byť, teoreticky. Nažer sa! Koco s brokovnicou, chlapče. Ale dostal z pekný headshot za to. To by sme mali mať Hej, čo to znamená toto? Poďme na tohto. A uvidíme, ako sme na tom. To on po mne strieľa, alebo niekto iný. Dúfam, že on. Aha. A mušku nemá zrovna najhoršiu. OK. Ešte nám zase opäť asi ostáva. Á, niekto! Výborne! Takže som ho vtedy sundal. Super! Jajajaj, dneska to odsejpá. Ja, ale som veľmi rád, že sa mi dnes takto darí. Tak to asi dokončím hneď a je to storm. Tak dúfam, že sa vám tento diel alebo táto časť páčila. A dáte jej nejaký ten like, koment. Alebo ak chcete vidieť aj tú poslednú a potom ešte multiplayer. Tak mi môžete dať odber a budete mať stály príjem mojich dobrých videí. Zatiaľ ahojte!